Ritter, naposledy sa veľmi nešťastne skončil ten zápas. Ako to vnímaš takto s odstupom času? No ako rany lietali, skoro 13 miliónov videní sme zhľadali, takže akože áno, dosah to rozhodne malo, aj fanúšici teda boli podľa mňa nadšení z toho času, kedy ste mali prestrelku, ale teda hodilo by sa, aby si povedal teda, že myslíš si, že si to dal ten prst do toho oka s odstupom času? Nie. Nemyslím. Nedal som prst do oka. Alebo, dobre, poviem pravdu. Chytil som a chcel som ho vypichnúť oči. No a toto ale teraz túto praktiku neplánuješ praktizovať ako premiér ďalej? Vieš čo, žartujem, nie. Vôbec ja som to nechcel urobiť. Neviem, ako sa to stalo, hej? To je celé. No, to sú náhody, ktoré sa... To, čo som povedal, to sa stalo. Ja za to nemôžem, že to vyšlo. Profanta za to, že sa poctivo pripravil na svoj prvý zápas a bohužiaľ kvôli hypovku nebola možnosť ho dokončiť a na nešťastnú diskvalifikáciu sa tento zápas skončil. Dajme podporu pre Profanta! Chlape, takáto rovno skúsenosť. Tam už predtým dával prsty. Videli ste? Určite iPhone, jasné, iPhone. iPhone. A rozhodlo sa, že teda... už tam aj predtým kladal prsty do očí. No, špinavá hra, veľmi nebezpečná vec. Tým pádom takto vyzerá, keď niekto je nenatrenovaný. Je to nebezpečné, to oko je citlivá vec, ľahko to aj vypichnúť.